Volám sa Matej a mám veľmi rád jogu, ale takisto mám veľmi rád prírodu. Jogu učím asi 15-16 rokov a sám sa jej venujem dlhšie. Je to moja veľká vášeň a hľadám aj jej nejaké také styčné plochy alebo nejaké také kombinácie, s čím sa dá spájať. A jedna z takých pekných možností je práve aj otužovanie. Tak na tomto kurze sa budeme učiť jednak základy jogovej praxe a zároveň aj základy otužovania, alebo teda pobytu v studenej vode. Tieto dve disciplíny, aj keď sú v niečom rôzne, tak majú veľa podobného. A to síce jednak, že aj joga, aj otužovanie prinášajú človeku určité výzvy a takú schopnosť prekonať svoje vlastné obmedzenia alebo hranice. Takisto aj joga, aj otužovanie vedú človeka k lepšiemu kontaktu s vlastným telom, aj k vzťahu s prírodou. A aj joga, aj otužovanie sa lepšie odohráva v nejakej skupine. Ľudia sa vedia navzájom podporiť, či už pri cvičení, alebo aj pri zdolávaní studenej vody. No a výsledok všetkých týchto aspektov je taký, že aj joga, aj otužovanie podporuje činnosť dýchu a dýchacieho systému a takisto imunitný systém človeka, alebo celkovo jeho odolnosť voči chorobám, ale takisto aj psychickú odolnosť voči určitým ťažkým situáciám alebo ťažkým duševným stavom, ktorým dneska tiež veľa ľudí je vystavených. Pre účasť na týchto hodinách nepotrebujete byť ani skúsení jogíni, ani skúsení otužilci. Je to základný kurz a aj jogu, aj otužovanie sa budeme spolu učiť. Takže ak ste aj úplní začiatočníci a máte o tejto disciplíny iba úprimný záujem, tak ste srdečne vítaní. Tento kurz sa bude konať na Kuchajde, blízko ihrísk plážového volejbalu.